Odlišnú atmosféru mal v sobotu ples základnej umeleckej školy. Sála Istra Centra bola plná na prasknutie. Na výbornej nálade malo určite nemalú zásluhu aj kabaretné číslo, ktoré potešilo nejedno mužské oko. Dievčatá svojim kankánom rozpálili atmosféru a tak po ich vystúpení parket nezýval prázdnotou. Naopak, každý si chcel uchmatnúť kúsok miesta a poriadne sa vytancovať. Štvrtý ročník je teraz, takže sme radi, že ľudia nás zachovávajú priazeň a že nám dôverujú a verím, že tú dôveru si zachovajú a samozrejme my sa o ňu budeme stále uchádzať. Čím to podľa vás je, že je tu taká dobrá nálada? Ľudia sú usmiatí, bavia sa. Ja sám som tu prvýkrát a mám chuť neodísť odtiaľto. Tak však nikto vás nevyháňa, ale neviem, no viete, to je viac vecí. To by bolo asi nadlho. Jedna vec je možno aj výhoda to, že tá Devínska je taká, že nie je tak ako, že má svoje tie hranice, to svoje ohraničenie a tú svoju komunitu a potom tým pádom aj tá škola, ešte keď má tých svojich akože žiakov a rodičov, tak tam sa vytvára ďalšia taká komunita ľudí a to je asi ten prvý predpoklad a už potom tí priťahnú aj tých ďalších, keď niekde, zrejme ako každý, keď sa niekde dobre cíti, tak zavolá aj ďalších ľudí. A pán Dianiška zavolal aj starostu susednej mestskej časti, Lamača. Ten si na vlastných nohách vyskúšal, ako dobre sa v Devínskej plesuje. Jeho manželka, a teda prvá dáma Lamača, ohodnotila tento ples takto. Je to veľmi krásny ples, je tu výborná atmosféra a výborne hrajú a príjemní ľudia. Ako tancuje starosta Lamača? Výborne. Už vám došli a palči rejvičky? Nie, on nikdy mi nedošli a pe. A ako tancuje prvá žena Lamača? My sme tak zohratá dvojica, že už sa tak poznáme, že určite si po nohách nestúpame, najmä teraz. Niekedy, keď sme začínali, priznala, že nie, ale ja teda priznávam, že áno, občas sa stalo, ale nič také hrozné sa nestalo. A ja by som sa ešte rád vyjadril k tomuto kultúrnemu teda vystúpeniu detí a musím povedať, že veľmi ma prekvapili. Je to na vysokej umeleckej úrovni a som rád, že som prijal toto pozvanie. A veru, vystúpenia žiakov tejto školy príjemne prekvapili všetkých hostí plesu. A nielen k slovu, ale aj k spevu sa dostala operná speváčka Mária Rychlová, ktorá je so základnou umeleckou školou prepojená aj ako pedagogička. Vaša účasť na tomto plese je asi logická, ale predpokladám, že neberiete to ako povinnú jazdu. Nie, my sa na tento ples vždy veľmi tešíme. Samozrejme, že človek má aj nejakú prácu na tom plese, čiže v môjom prípade je to nejaká časť moderovania, prípadne zúčastnenie sa na programe, ale ja sa na to už väčšinou od Vianoc veľmi teším. Je to prvý ples, ktorým ja začínam a naozaj tu vie byť veľmi veľká sranda. Mávate pred týmto plesom aj trému? Viete čo, ani ju nestihne mať, pretože ja väčšinou som tak akože rozlietaná, že ja prídem a že aha, tak už je to tu a ideme na to. Bývalého zástupcu starostu Devínskej Novej Vsi Petra Rajkoviča sme skôr ako na tanečnom parkete zastihli pri inej činnosti. Aká je vaša úloha momentálne? No skúsiť v prvom rade prispieť na zúšku, no a v rámci súťaže sa zapojiť a uvidíme, že či budeme mať šťastie alebo nie. No tak ja verím, že áno, koľko máte lístkov? No my to bereme tak v rámci celého stola, takže uvidíme, že jakému číslu sa dopracujeme. Kto pôjde vybrať cenu, ak vyhráte a komu prípadne? No uvidíme, my sa vždycky s manželkou dohodneme, podľa veľkosti ceny buď jeden alebo druhý ide. Ja predpokladám, že na tomto plese sa vám páči. No, veľmi a ja to hodnotím ako v podstate reprezentačný ples mestskej časti, že to naozaj Zuška prebrala,
čo sa týka kvalitou dobrej zábavy, takže som naozaj veľmi spokojný. Zatiaľ, čo pán Rajkovič sedel, riaditeľka miestnej materskej školy nezaháľala. Parketu a tanečným rytmom nedala košom a náladu si poriadne užívala. Je to jeden z najlepších plesov v Devinskej Novej Vsi. Čím to podľa vás je, pretože ľudia sú tu usmiatí, tancujú, sú veselí, je ich tu plno? Je ich tu plno. Ja si myslím, že je to tým, že je to veľmi prírodzené, že aj deti vystupujú, proste aj prezentujú tú prácu, obyčajnú prácu učiteľa. Rodičia určite sú na nej veľmi pyšní. A celková tá atmosféra, nejako sa tu stretávajú také tri generácie. By som povedal, že učitelia, rodičia, deti a možno aj o tom je to. Veľmi je to dobrý ples, teším sa. No a ak ste si mysleli, že vás pripravíme o veľkolepé kankánové finále, tu ho máte.